Tento program obsahuje veľmi nízku inteligenciu. Môže ohroziť váš fyzický a psychický vývoj. Preto odporúčame osobám, ktoré si nevážia svoju inteligenciu, aby ho sledovali len za prítomnosti svojich rodičov. Čaute, vítam vás pri ďalšom vlogu. Vedľa mňa je Dominik, ktorý má nadelané v kalhotách, pretože má teraz nervy. Ale ideme na akciu Challenge Day v Trenčíne na zimnom štadióne, kde to odpálime. Ideme si dať taký malý tréning v podobe vystúpenia. Takže tu máte krátky zostrih z tohto nášho výstupu. Ahojte. Nachádzame sa pri zimnom štadióne a tu sú traja namosúrední haranti a vzadu je nasraný dinosaurus. Pozrite sa na ňo. Tam je. Prečo? Je tu s nami aj Mr. Pudlington. Pozdrav našich divákov. Ako sa cítiš pri prvom vystúpení? Vyzeráš tam vývoj. Jakože nevieš? Ako by som sa ocítil? No, tak povedz tvoju akciu a reakciu. No, cítim sa dobre. A... to nám stačí. Čaute všetci, takže vítam vás opäť pri ďalšom pokračovaní Freerun Show. Momentálne sa nachádzame na zimnom štadióne, ako som spomínal, tam je Čuráčik. Tam je Hro. A Hro obyčajný. A ideme vystupovať. Takže držte palce. Parkourista obyčajný. Páčilo, trošku sme sa spletili a spýtame sa, ako páčilo sa to vystúpenie. Tak vidíš. Takže toto je to, čo robíme a robíme to hlavne pre vás to robíme. Takže pozdravte Algyho vo Freerun Show, zakývajte mu. Komercia nikdy nespí, kamarát. To a special place in my mind where we can be together, and I still hope that you'll be.